skús, takže to nebolo nič jednoduché. Naproti Handlovej mu dal naposledy peknú minutáž tréner Blaho, 21 minút, 13 bodov, 3 dosky. V poslednej minúte úvodnej štvrtky zatiaľ bodovo podobnejší zápas, ale je to vidieť, proste to nasadenie na palubovke je doslova až niekedy extrémne. Najmä teda v tej obrane. Teraz ale Gala Fusaka späť na slovenských palubovkách. Dajú nám tie jeho tradičné 3-4 bloky na zápas. No Stevenson sa zavesil do vzduchu, ale vôbec jeho prvý doskok v dnešnom zápase. To je neuveriteľné. Pomír Urban veľmi nepresne, ale už musel páliť a Ikpeu s útočným doskokom. Reglen to nemôže nechávať celovať voľnou na... Medford chce pracovať so sabovou clonou, ale Reglen... Jones. Medfordovi to už je ťažká strela. Ale Reglen doskočil a dáva 2 body. Bodov. Pre Slovan to bola 4. trafená trojka z 9 pokusov, tam platí to, čo som spomínal. Si poriadne prihrať loptu, väčšina útokov trvá 24 sekúnd a je založená na 3 hráčoch. Niekedy je 2 a niekedy aj jednému, keď má loptu Stevenson. Regla. Lídrov Nitry. Medford. Jeden obrat navyše. A Lubomíru si ich má 5. Musí tam proste prísť ešte kvalitných zahraničných hráčov. Nech to nejde.